Áno, je to skutočne tak a hneď vám ukážeme aj dôvod. Ak si ale myslíte, že Vilu vycestoval do Turecka za Šehrezádou kvôli sebe, ste na omyle. On sa totiž za ňou nevybral sám. V svojej relácii Modré z neba plnil sen pani Alexandre, ktorá má podobný osud ako Šehrezáda. A práve ona sa stretla so svojou obľúbenou hrdinkou. Ich stretnutie snáď ani netreba komentovať. Dnes vám však o tomto zážitku nebudeme prezrádzať podrobnosti. Viac uvidíte už onedlho v Modrom z neba. Vráťme sa teda ku krásnej Korel, ktorá nahrala pre televíziu Markíza takéto zdravice. Ahoj, som Bergüzar Korel, alias Šehrezáda. Sledujte Sič a jedna noc. Tento pozdrav budete na vašich obrazovkách vydávať už od budúceho týždňa. A teraz pozor, exkluzívne vám ukážeme, ako sa Korel musela popasovať s našou, nuž povedzme si na rovinu, nie práve najjednoduchšou rodnou rečou. Sledujte Sič. Sledujte Sič. Çok zor ya. Sledujte Sič. Sič a jedna noc. Okay. Ahoj, som Bergüzar Korel, alias Šehrezáda. Sledujte Sič. Tamam, bir dakika. No a na záver ešte pár slov. Ahoj, Slovensko.